Po dlhej zime prichádza jar a s ňou vám Digi prináša dôvody na radosť. K televízii máme pre vás úžasný internet pre celú rodinu už aj vo vašom meste. Príďte si po zľavu až do 200 eur a získajte HBO na 2 mesiace ako darček a sledujte vyvrcholenie kultového seriálu Game of Thrones. Toto všetko na jar na Digi. Digi vám dáva stále viac.